Tak rok 2015 bol pre Hondu veľmi úspešný. Jedno z najväčších atrakcií, ktoré Honda má na tohto ročnom autosalone, je Honda Civic Type R. Je to vozidlo, ktoré bolo minulý rok predstavené slovenskej aj vlastne svetovej verejnosti na Slovakia Ringu. A je to ostrý hatchback, v podstate najrychlejšia predokolka na svete v súčasnosti. Vozidlo má 310 koní a dosahuje maximálnu rýchlosť 270 km za hodinu.